Wow, to je knedla teda. Toto je ale, že knedlisko. To je normálne, je to knedla, Andy? Ale to je akože fakt to je pekná knedla. Chápeš knedla? Vy ste stvorili knedl? Tak knedla. Ahojte milí priatelia, vítam vás pri ďalšom Varíme z Veri. Tentokrát mám absolútne, absolútne vzácnych hostí. Máme tu jednu z našich najlepších tenistiek, Dominiku Cibulkovú, ktorú uvidíte v absolútne netradičnej úlohe. Bude pripravovať Segedín. A donesla si aj Andyho Kusalika, ktorý je náš spoločný kamarát a ktorý bude jej pomáhať pripravovať Segedín, lebo všetci sa zhodneme, že za Segedín a vlastnoručne robená knedla to nie je len tak. Vítajte, vítaj Andy. Ďakujem, že si prišiel. Alergička a astmatička. Čo možno o nej, alebo o tebe veľa ľudí nevie, lebo pri športovcovi to možno nie je až také tradičné, že máš takéto obmedzenie. No, práve že býva, akože býva to tradičné, nie že tradičné, ale býva to časté, ale ja som o tom moc nehovorila, pretože je to taká moja nevýhoda, takže ja aj kvôli superkám, aj to kvôli tomu všetkému som to vždycky ako tak tajila, aby to o mne nevedeli, takže to bol skôr taký športový manéver. A teraz už to môžeš povedať, alebo zablokujeme toto video pred? Nie, už som dávala pár rozhovorov, kde som sa kvázi prekecla, už sa to so mnou väzie, takže už je to v pohode. A čistička vzduchu ti pomáha na to, aby si to lepšie zvládala? Áno, aj čistička, aj zvlhčovač vzduchu, takže my v spálni, v obývačke máme všade tie krabičky a mne to veľmi pomáha. A dokonca tá čistička sa volá Roger. Áno. Tak to máš tak tenisovo? Nie, absolútne. To ti poradil samotný Roger Federer? Nie, to bohužiaľ nie, ale hovorím, tie mená, keď mi povedali, tak boli veľmi zaujímavé. Takže predstavili sme Dominiku ako alergičku, ale predstavíme ju ako kuchárku. To je to najdôležitejšie, čo sa dnes ide diať. Andy, teba sa spýtam, čo ideme teda dnes variť a čo na to budeme potrebovať? No my vždy, keď s Dominikou varíme také tradičné jedlá, lebo tým, že Dominika je stále skoro preč, tak jedáva v reštaurácii, takže potom si vychutnáva takéto veci. A dnes budeme robiť segedínsky guláš s domácou knedlou parenou. Ňam. A ty môžeš takéto veci jesť? No, tak hádam, to konečne nebude vidieť. Takže nesmú to vidieť ani tvoje superky tenisky, ani kondičný tréner. Takže zablokujeme toto video pre polovicu YouTube, ale vy, ktorí môžete, pozerajte ďalej. Aj. Tak poďme na to zhrnúť rýchlo, že čo vlastne potrebujeme na segedínsky guláš a knedľu. Máme tu bravčové pliecko, kapustu, kyslú kapustu, smotanu na varenie, papriku, sladkú. Zobrali sme sladkú. Sladkú sme zobrali. Mali aj pikantnú, ale zobrali sme sladkú. Cibulu. Tady začínam krájať za chvíľku. A masť. Takže ideme teraz reálne urobiť tú knedlu. Uh-huh. To sa robí ako? A ty si kde toto naučil? Tak neviem, ja som vždy bol tak pri babách, tak varili mamina, tak kamošky. No. Polovicu sáčku. Polovicu sáčku, áno. Uh-huh. Teraz, milí diváci, veri, vidíte Dominiku Cibulkovú sypať polohrubú múku. Áno, počkaj. Do misky. To len tak... To teda naozaj nie, ani môj manžel. Takže dobré. A varíš doma? Vieš čo, iba hovorím, iba keď s Andym chytíme takú slinu, že máme chuť niečo navariť. Do mesta, presne. Tak si povieme, že niečo navaríme, ale sama, vieš čo, nie, lebo neviem variť, vieš? Ani ja to v tomto rozumiem. Takže ma to baví takto, že si to urobíme takú session. Takže sypali sme hrubú, polohrubú múku. Next tam môžeš z tohto ano. Zhruba čajovú lyžičku. Čiže normálne si do dlane si nastruhaj, alebo normálne nastruhaj a premiešaj. Uh-huh. Ale ide ti to veľmi profesionálne. Áno. Áno. Vyzeráš, ako keby som tu bola... Áno. Ako nie tu, mne doma. Ale si tu vítam, som na kedykoľvek mám z toho. Dobre, vraciame sa k knedli. Takže robíme jamku v múke. Áno, do nej naleješ to mlieko. Dobre. Do stredu. Mlieko do stredu v jamke. Áno. Musí byť teplé. Teplé, ako veľmi teplé? Tak, aby izbová teplota. Izbová teplota. Celé, hej, Andy. Dobre, mám. A toto je kvások, ktorý si normálne v potravinách zohnali. Nie, no práve, že oni ho nemali, tak nám dala pani z pekárky. Tak ja som išla za pekárkou a poprosila som určite možno aj kvások. A to je najhoršie, že väčšinou byla taká modrá kocka, že to je z detstva ešte a stále to je, tak budeme to iba tak odhadovať, tak snáď. Toto je vlastne vám neznámy kvások. Hej. A kvások sa teda normálne dá kúpiť v potravinách a... Tak droždie alebo kvások, áno. OK. Toto je droždie. No toto je kvások, no to je to isté. Z tohto robia chlieb v pekárni. Áno.
No a teraz, keďže je teplo, tak to dáme na balkón na 20 minút. Dobre. Takže dávame kvások na balkón na 20 ano. Minút. A ty si Dominikin stylista. A všetci vieme, že Dominikine stylingy vzbudzujú reakcie po celom Slovensku ano. A prilahlých krajinách. Áno. Ty sa týmto riadiš niekedy? Alebo čím? No, že niekto niekedy napíše alebo povie ti na Instagrame, veď máš tam kopec ľudí, ano. Že á, toto vyzerá hrozne. Nie, ja som práve, že strašne, ja som strašný taký, ako sa to povie, že mi to... Jedno, lahostajná. Áno, presne. Nie lahostajná, ale že proste mi na tom nezáleží, vieš čo myslím? Že nie som taká, že by som teraz bola z toho hotová, alebo by som niečo mala meniť, proste mne sa to páči, dobre, tým sa to nepáči, tak okej. Okay. Čo ťa vie úplne najviac rozhodiť? Rozhodiť? Mm-hmm. Myslíš, akože v čom? V hocičom v živote, prehra v tenise, hádka s manželom, pomaly vodič pred tebou. No tak pomaly vodiči, tak to ma veľmi vytáča, neporiadok, áno. Ja som taký monk doma, ale najviac, no určite ten tenis. Určite, minulé som sa akorát bola s kamoškou a som povedala, že ten môj mimo život mám taký dobrý, taký v pohode a tak som v ňom šťastná, že vlastne ten tenis je jediná vec, ktorá je to, neviem sa teraz dobre vyjadriť, ale proste tam viem veľmi plakať, viem byť veľmi nahnevaná. Na kurte, keď sú také ťažké situácie, tak proste prežívam také, tam prežívam tie ťažké stavy. A čo najviac nemáš rada na tenise? Čo najviac nemám rada na tenise? Cestovanie. Cestovanie? Uh-huh, cestovanie, pretože to je každý že iný hotel, lietadla a hlavne ja cestujem za robotou, takže napríklad ja mám turnaj na Miami, ale ja som naozaj len hotel, kurty, letisko a zase cestujeme ďalej, balenie a tak. A teraz úplne odbočím, ty máš nejaké tripy ako krajať cibulu, lebo už podľa mňa stozíme obidve. Nie, ale máme jedného kamoša, ktorý vie krajať cibulu brutálne a chcel by som sa to naučiť, ale strašne toho bojím, takže ja to dostruhám, keďže Domša ma zvedá. Myslím si, že Dominika už nevidí a ja som taká, že na Ale si neprebehni oko. Áno, netreba si chytať oči pri cibuli. Čo ti dáva Instagram? Čo mi dáva? Čo ti dáva? Neviem. Máš tam veľa followerov, odberateľov? Ano. Mňa baví to, že ma baví móda, tak ja mám na môj Instagram veľa iba vlastne fashion profily mám lajknuté, značky, vidím tam... Tak je to aj pre fanúšikov, no, ktorých nie? Musí. Áno, tak ale akože... Áno, ale či čo ja mám na tom rada je presne toto, že vieš čo myslím, vidím tam nové veci, čo ako sa nosí a tak a followujem niektorých ľudí, ktorí mňa zaujímajú a akože a nepovedala by som, že Instagram je niečo, čo by som, že mi nejak dáva, vieš čo myslím, že ma nejako naplňa. Veľakrát sa pristiem pri tom, že takto rolujem a vtedy mám seba nervy, hneď to vypnem a hovorím, radšej zoberiem knižku a idem si čítať, pretože nenávidím strácať čas na Instagrame. To ale, je náročné. Ale samozrejme mám ho a založila som si ho hlavne kvôli fanúšikom mojim a potom sa z toho stalo také niečo, čo ma začalo baviť. A ty veľmi rada čítaš, ty veľmi rada čítaš dokonca historické milujem, knihy. Milujem, milujem, áno. Tak porad nejakú historickú knihu. Wow, záleží čo, ja milujem francúzsku históriu, Marie Antoinette, Ludovík 14., 15., 16. a toto. Mám to rada čítať aj románovo, ale aj tak faktograficky. Teraz som napríklad dočítala poslednú ruskú cárovnu, tiež románovo napísané a bolo to super. Takže milujem aj ruský dvor, aj francúzsky, anglicky mi až tak nešmakuje zatiaľ, ale aj hej, keď som čítala o Kataríne Aragónskej a takých veciach, takže no tak. Andy, takže čo teraz? Čo toto? Áno, vráťme sa k vareniu. No tak ešte sa to nedobre. Karamelizujeme, toto už máme teda taký kvások v takej forme, aký má byť? Áno, no on by mal akože nafúčať, ale keďže máme takýto iný kvások, tak proste reaguje takto. Uh-huh. Ale každopádne tam cíti tú vôňu toho kvásku, že to tým už prešlo. Takže teraz som tam dal vajce. Dobre. Do kvásku sme pridali vajce. No a ty sama si v procese písania knihy. Už je napísaná. Už je napísaná. Kedy bude k dispozícii? Wow, uvidíme, ale chceli by sme asi začiatkom októbra, aby vyšla von. A chystám sa aj trošku, takže vyberieme nejaké mesta a pôjdem s ňou aj, pretože keď som napríklad mala diár a mala som jednu podpisovku na východnom Slovensku, tak to malo taký úspech, to bolo neuveriteľné, takže určite tam sa chcem vrátiť a trošku aj s tou knihou ľudí postrašiť. A keď nebudeš tenistka? Tak budem už budem bývalá tenistka a no potom už budem mamina. A kedy pôjdeš na dôchodok tenistový? Uvidíme. Uvidíme? Mhm.
A už na tým aj rozmýšľaš? No jasné. Asi toho profesionálneho športovca v nejakom bode to jasné. Napadne, že... Jasné, určite. A tým, že máme proste s Michalom... Áno, tým, že máme s Michalom rodinu a tým, že proste mám také super zázemie, tak nie som taká tá desperate tenistka, ktorá bude do 33, 5 chodiť po turnajoch len kvôli tomu, že nemá čo iné v živote robiť. Takže v tomto som úplne... Mám veľké šťastie v živote. A rozmýšľaš niekedy, že čo príde potom? Lebo napríklad viem, že hokejisti to riešia, že keď skončia s kariérou tiež relatívne v mladom veku v porovnaní s bežnými povolaniami. Tak... Určite, vieš čo, tak samozrejme, veď som sa, minulý rok som sa spojila s tou s tenisovou akadémiou, takže mám svoju tenisovú akadémiu, určite, v ktorej chcem pokračovať. A si myslím, že to ma bude naplňať. A určite sa teším na materstvo, na to sa veľmi teším. Akože fakt, že veľmi. Áno? Strašne, na to sa veľmi teším, aj ja, aj Michal úplne. Takže si myslím, že to nás naozaj bude naplňať a takú tú stránku biznisovú, alebo čo, ako a ďalej, tak to má u nás na starosti Michal a si myslím, že on sa v tom našiel. A chcela by si mať dieťaťa profesionálneho tenistu alebo tenistku? Nie. Ani športovca, športovky? Športovca, áno, ale tenis je tak strašne náročný, individuálny, samotársky šport, že... Nechcela, ale určite by som nebránila, ale a viem, aká je to strašná obeta pre rodičov, čo moji rodičia museli obetovať všetko, takže asi nie, asi by som chcela mať taký pohode aj ten rodičovský život. No ako vyzeráme, Andy? Tak ideme, teraz už pridávame do, pridali sme kapustu, papriku, sladkú, teraz sol. Je tam kapusta, soľ, všetko sa to už teraz mixuje. Máme už hlavne cesta na knedu. Máme už cesto na knedlu a s konzistenciou cesta si spokojný? Už hej? Trošku na ten kvások tak akože... Rozkoncentroval. Potrápil ťa kvások. A ako vyzerá bežný deň teba ako tenistky, keď si v príprave? Uf, to je... V príprave, hej? Keď som napríklad Dubaj v príprave. OK, tak... ráno pred všetkým idem buď výklus alebo jogu, to sa mi strieda každý druhý deň. Výklus. Si ohybná? No práve, že ja nie som. Nie som. Akože som, OK, ale nejak extrémne, ale asi som v pohode. Takže yoga a potom taký 40-minútový výklus, cca 6-7 km ráno, potom raňajky, potom ideme na kondičku, to záleží, čo robíme, to je taká asi hoďka. Potom mi začína tenis od 10. do 12. dvojhodinový tréning, potom idem na obed, dám si šlofíka, pretože ja tým, že jak mám tak veľa trénujem, tak by som si nevedal predstaviť ísť na druhý tréning bez toho, že by som si dala šlofika. No a druhý poobedný tréning mám väčšinou od 3. do 5. tenisový a od 5:30 do 6:30 mám posilovňu a potom ma čaká môj fyzioterapeut. Ja som unavená už len, ako som to počúvala. Takže vieš, no ono je to také, no presne, potom keď sa ma opýtaš, že keď o mne niekto niečo napíše, či ma to zaujíma, nie, nezaujíma, lebo toto... Toto ťa tak vyčerpá, že ty nemáš kapacitu riešiť, že čo si kto myslí. Áno, presne. A čo ti kto odkazuje alebo neodkazuje. Áno. Už sme teda vo fáze, že mäso sa stále dusí, aby zmeklo, lebo vravčové údajne tvarúšie. A ideme robiť knedlu. Máme vodný kúpeľ a vykysnuté cesto. Musí byť to cesto také vláčne. Vláčne cesto. Hej, a musíš si strašne ruku dať múkou, aby sa ti to proste nelepilo. Vidíš, že sa to tak lepí? Tak dobre, to tam položí. Dobre, dávaj. A to tam položíš. Do toho áno? Áno. Takže položíme cesto na vodný kúpeľ. Do vodného kúpeľa. To zhora to vyzerá ako karfiol. Áno. Dobre. Zakrieme. A paríme 20 minút a nemôžeš to odkryť, lebo keď to odkryješ... Tak je 52. Tak ti tá knedla celá splasne. Aha, takže 20 minút neodkrývať. Áno. Tak teraz odborník na slovo vzatý. Povedz. Ešte je to, ale to bude. Presne 20 minút to máme. 20 minutes later. Ideme otestovať knedlu. Poďme. Ale normálne, pozri sa, ona napúčala. No ja myslím, že bude dobrá, Andy. Tak už necháme 3 minúty. Dobre, OK. Tak knedlo vyšlo. Teraz dávame smotanu do mesa. Nech to má nejaké grády. Nech to má trošku hebkosti. Nejakú úroveň. Nejakú kalóriu.
No vyšla, pozri. Vyšla, no podľa mňa. Wow, to je knedla teda. Toto je ale že knedlisko. To je normálne, tieto knedla, Andy. Ale to je akože fakt to je pekná knedla. Chápeš knedla? Vy ste stvorili knedl. Presne. Vy ste porodili knedl. Takže toto je hotový produkt, segedínsky guláš, domáca knedla v podaní Dominiky Cibulkovej a Andreja Kusalíka. Nečakala som, že toto sa stane. Tak knedla. To... Vy by ste mali normálne chodiť po oslavách, kto si chcete najať týchto dvoch. Dominika príde, popodpisuje tenisové loptičky, uvaria nejakú večeru, tak píšte do komentára. A ďakujem, že ste pozerali, ďakujem veľmi pekne Domi, že si tu bola. Veľmi držíme palce a budeme sa tešiť na knihu. Ďakujem. A ďakujeme Andy, že si tu bol. Ďakujem. A že si nás tu trošku podirigoval. Ďakujeme. Teším sa na vás pri ďalšom Varíme zvery. Napíšte, čo a koho chcete vidieť ďalej. I want you to do